Ahojte, moje meno je Eva Šrubašová a práve končím Vysokú školu výtvarných umení v odbore textil. Mám veľa známych a kamarátov, ktorí ma žiadajú o veľmi jednoduchú vec a preto aj vzniklo toto video. Tá vec je skrátenie nohavíc. Tak poďme si ukázať, ako veľmi jednoducho sa to dá. Mám taký pripravený papierový model, to je akože nohavica. Poznačíme si, do akej výšky, ja neviem, tuto je gaťa akože zošitá. Do tejto výšky by som ich chcela skrátiť. Do tejto výšky, hej, ich chcem skrátiť. Veľmi jednoducho odstrihnem to, čo nechcem, zahnem látku raz, zahnem látku druhýkrát a prešijem to asi milimeter od zahnutého kraja. A gate by sme mali vlastne urobené, pretože oni sú v reále asi takto. Pokiaľ chceme nohavice popri skracovaní aj zúžiť, je dobré si ich navliecť z rubovej strany, pretože je to tak jednoduchšie. Od kolena nadol si zistíme, ako veľmi by sme ich chceli zúžiť. A tak pekne plynule od kolena až smer dole si ich zúžime. Nemusia byť veľmi nahusto, stačí tak približne. Dôležité je, aby sme ich zužovali rovnomerne, z každej strany rovnako. Gate som si zašpendlíkovala, avšak je dôležité, aby z tej druhej strany to bolo rovnako. Problémom je, že gate sú zo zadného diela oveľa širšie ako z predného. Treba to podsunúť dozadu, tak aby na obidvoch stranách nebol nazberaný materiál. A tiež si pridáme špendlíky, ideálne v tej istej vzdialenosti. Buď to spravíme od oka, alebo to spravíme pravítkom. Jedna vec, predtým, keď chceme zužovať gate, pokiaľ nechceme, nemusíme, gate si musíme rozpárať, pretože potom by sme tam mali veľmi veľa látky. Čiže rozpárať a zúžiť. Rozpáraný koniec si odohneme, tak aby bol úplne vystretý. Dáme pod stroj nohavice. Niektorí ľudia si kreslia túto takú čiarku, ale my to robiť nebudeme, pretože je to zavádzajúce a potom sa šije krivo. Chytím si tam, kde som mala posledný špendlíček, teda tam, kde bolo koleno, natiahnem a urobím si od ihly stroja až po prst môj, tam, kde bolo vlastne predtým koleno, takú pomyselnú čiarku a presne po tej budem šiť. A teda látku nekrížim, ale idem stále rovno. Niť si vyberiem takú, ako mám materiál. My si teraz dáme nite rozličnej farby, pretože to chceme vidieť. Začnem šiť, dám si dole ihlu a šijem. Postupne vyberám špendlíky. A plynulo prejdem až do švíka, ktorý je vlastne pri kolene. Na konci uzašijem. Jedna strana je hotová. Rovnaký postup zopakujeme z druhej strany. Pokiaľ by vám zostala veľmi veľká záložka, je možné ju odstrihnúť. Striháme asi centimeter od švíka. Pokiaľ by vám teda záložka nevadila, zahneme ju do jednej strany a môžeme rovno od nej začať. Ten istý princíp, ako sme si ukazovali na papieri. Zahnem raz, zahnem druhýkrát, samozrejme tieto nitky si tu nenechávam. A môžem šiť. Šijeme asi milimeter od toho okraju. A posúvam si, keďže to je kruh, materiál. Pokiaľ máme hrubšie gate alebo nejakú hrubšiu riflovinu, pod strojom si dávame pozor na tie švíky, pretože je tam hrubší materiál a môžeme si zlomiť ihlu. Preto môžeme ísť buď veľmi pomaly, alebo potom ručne točíme kolečkom. A pokračujeme zase ďalej. Pokiaľ chceme šiť rovno, všímame si,
Ako ďaleko je ihla od kraju látky. Nevšímame si ihlu, kde je, ale ihlu od kraju látky. A prichádzame na začiatok a zašijeme. Máme ju zúženú. A toto bude potom v bielej niti určite, ak by ste mali biele nohavice. A hotovo. Už stačí len odstrihnúť prebytočné nitky. Šup. A je. Dúfam, že vás toto video zaujalo. Ďakujem za vašu pozornosť a inak mám Facebook Eva Srubarová. Čauko!